mokrú dupu. Máš mokrú dupu? Však on to vymyslel. Ale to nie je dobré. Čo? No, mať Som ti hovoril, že nevybral si dobrú stranu. do piči. Ale Doľava. Ideme na kameň. ale nepovie prečo. A prečo by som ti mal povedať? Tak lebo mu šetriť moju dupu. Ale teraz by si povedal, keď máš mokrú dupu. Hej.